Ňam. Potom sa ale neusmievaj. Nechceme mať makový úsmev. Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes sme si pozvali Ľudsku, ktorou sa poznáme roky, už svitka, ale vy ju môžete poznať zo sociálnych sietí alebo z Masterchef. Dnes si spoločne pripravíme Ľudskin recept na halušky s makom a s jablčkami. Ľudská dnes pripraví cesto na halušky a ja budem chystať jablčka, ktoré podusíme so škoricou a potom tu dáme na vrch halušiek. Dobre, tak inak ja za normálnych okolností, keďže robím teda halušky doma, tak ja začínam s jablčkami, aby sa mi rýchlejšie podusili. A potom si robím to cesto. Ja väčšinou používam teda jogurt, ale myslím, že teraz použijeme tvaroh však. Áno, nízkotučný. Inak je to super, pretože veľakrát sa ma pýtajú, že prečo nie práve zo zemiakov. Vrajím, že mne sa nechce tie zemiaky šúpať, púčiť. A vrajím, že ten tvaroh je taký, alebo jogurt, je taký oveľa lepší, pretože výborne sa s tým pracuje a dá sa to použiť na nespočetne veľa spôsobov. Ja to používam aj na pizzu, na nejaké slimačiky, takže je to fakt perfektná surovina toto. Dobre, tak ja začnem teda tie jablká. A inak, čo je perfektné, raz som robila takú kombináciu, namiesto teda maku som používala oriešky vlašské a k tomu som nedávala jablčka, ale jahody. Tiež som si ich, akože trošku som si ich zmiešala s cukrom, ale dávala som ich tam čerstvé. Takže keby napríklad bolo, že leto, tak dajú sa pekne využiť takéto sezónne suroviny. Aby to bolo také osviežujúce. Ale k tomu maku sa napríklad výborne hodia práve aj tie slivky. To je tiež super. Alebo višne. A aké máš obľúbené jedlo? No, toto je inak dosť častá otázka na mňa, ale priznám sa, že asi úplne povedať neviem, pretože ja mám rada všetky jedlá, pokiaľ sú dobre pripravené. A záleží to celkom aj od chuti, že čo mám zrovna, na čo mám chuť, ja mám akože veľmi rada, že palacinky, ja mám rada aj, veľmi rada mám práve sladké jedlá, ale nie vždycky mi ide na to chuť, takže ja niekedy úplne si poviem, že nemám chuť na sladké, tak potrebujem niečo slané, ale tam neviem úplne povedať, že čo by bolo moje obľúbené. Ty máš obľúbené? Lebo ja akože vravím, ja asi ani nie. Ja mám brinzové halušky rada a tiež vlastne tento recept používam na ne, že dávam tento tvároh, špaldovú muku a na vrch dávam brinzu a tiež si to niekedy trošku zmiešam s tvárohom a namiesto slaniny dávam prosciutto pečené. No, ja zase tú slaninu akože zbožňujem, ale niekedy som si dávala aj šunku. Keď napríklad, že nemám že slaninu, tak tiež presne takéto, že šunku. Alebo jarnú cibulku, petržlen. Mnohí ťa poznajú aj z Masterchef. Čo bolo také, že čo ťa tak prinútilo, alebo ako by som povedala, čo ťa tak oslovilo ísť práve do Masterchef? No, ono to bola inak celkom zaujímavá cesta, pretože ja som to vôbec že neplánovala a zrazu mi prišla pozvánka, či by som nechcela prísť na casting. Aha. A vravím si, že akože prečo nie, že však casting, to je aj tak asi neprejdem nejakým castingom, že však ja nie som úplne človek do telky. A teda prišla mi tá pozvánka a vravím si, že tak vyskúšam, tak som si ju vyplnila, poslala som tam videa, poslala som tam fotky, nejaké také svoje, ako nejaké portfólio niečoho, že čo robím. A oni, že tak príď na casting a ja, že dobre. Tak som, ale to bolo tak, že ja som potom ten prvý casting zrušila, lebo som sa strašne toho bála. A potom som teda už na ten casting išla, ale išla som tam akože, že som nevedela, čo mám od toho čakať. No a prešla som prvým, druhým, tretím castingom a zrazu som bola už akože priamo v tej kuchyni a išlo to tak nejak so mnou. Samo od seba. No, z top 16 až vlastne na top 6. Ty kokso, obdivujem ťa, lebo ako ja by som toto... Ja si rada varím tak v kľude, hej? A keby som mala takto pod stresom a na čas, tak ja by som všetko domrevila, lebo ja keď mám takto pod stresom robiť, tak ja všetko vykydám. Ja úplne chápem. Vieš čo, veď ja som bola úplne rovnaká. Ja keď som to pozerala spätne, tak ja si vravím, že fú, že ja už by som do toho druhýkrát nešla. Ja teraz v tomto momente si úplne neviem predstaviť seba takú vystresovanú znova, lebo ja už akože, ja mám pocit, že mám o polovicu menej vlasov odtedy, ako som tam bola. Fakt akože ja som bola strašne stresová, ja som bola non-stop chorá, pretože zima, teplo a do toho ten stres a ja som tam vždycky išla s plným nosom. Vždycky som mala nejakú, že bolesť hrdla alebo čosi a ja som tam normálne nevedela fungovať v niektorých epizódach. Fakt som to strašne ťažko akože zvládala. A hlavne pre takých ľudí, ktorí majú problém so stresom, ako ja, tak bolo to ešte o to náročnejšie.
Dobre, tak môžeme kľudne začať s jablčkami, aby sa nám to tu pekne rozvoňalo. Bude sa nám potom ešte lepšie variť a budeme na to sa viacej tešiť. Takže dáme podusiť jablčka na masle. Trošku masla, no, alebo kľudne aj gíčko by mohlo byť. Kľudne potom aj počas toho dusenia sa tam môže ešte trošku masla pridať. Alebo aj na konci na také zamaslovanie ešte. Čas pridávam. Koľko škorice je veľa škorice? To je dobrá otázka, lebo ja ako milovník škorice, ja by som tam dala aj kilo. Na kľudne by tam mohol ísť aj vanilkový cukor. Tiež používam niekedy takú, že dávam, že vanilkový cukor a samostatne, že škoricu ešte. To je Taká zaujímavá kombinácia. Hej, alebo máme klasickú pravú vanilku, vieš, trošku tých semiačok, to je tiež super. Ale to možno by lepšie išlo do cesta potom, ale myslím si, že v tomto prípade stačí len tá škorica. Už sa na to teším, lebo mák a škorica, to sú moje obľúbené. Milujem. Ako makovník, tak aj škoricového sa hniezda, takže keď si to môžeme takto na zdravší spôsob spraviť, tak je to super. Super, no. Ľudne všetko, že ja si myslím. Čo budeme tam variť. No a počkaj, teraz to bude presne vyzerať ako tie škvárky, lebo vieš, to chytí takú tú farbu, takú tú malšiu. Ešte tam kľudne, keď tak môže dať trošku masielka. A cukor dávaš ku koncu? Ja dávam niekedy ešte už na začiatku, ale on sa ti potom tak skaramelizuje na tej panvici. Ale kľudne môžeš dať až ku koncu. Vieš, aby sa ti aspoň roztopil, aby nebol taký chrumkavý, ale aby sa ti pekne roztopil do takého trošku karamelu. Čo bolo taký spúšťač, že si začala tvoriť na sociálne siete? No, ja by som to povedala jedným slovom. Korona. Pretože ja som vlastne v tom čase začala chodiť, ja som bola prváčka na výške a zostali sme teda doma a ja som nevedela, že čo. Ani práca, ani škola, vtedy sa nevedelo, že čo, ako sa to bude celé riešiť, ako sa budeme učiť, skúšky, testy, všetko. Tak verím si, že ten voľný čas by som mohla nejako vyplniť a ja som vždycky strašne rada pozerala recepty na sociálnych sieťach, ale vtedy ešte ako keby fungovali len fotky. Vtedy ešte videá moc ako nešli, väčšinou také tie klasické, ale reelska to vôbec nefungovalo. A verím si teda, že by som to ako možno vyskúšala a začala som presne so zdravými receptami. A tak postupne som si to pridávala len pre tých svojich pár sledovateľov, ktorých som vtedy mala a otvorila som si nové profil, lebo ja som ho mala zavretý a zrazu, jak som tam začala pridávať tie recepty, zistila som, že tých ľudí začína baviť, tak som s tým pokračovala, no a vlastne dneska už je to cez, no dobre, asi nie úplne, takmer tisícka receptov, čo už mám si na profile za vlastne takmer 6 rokov. Ja keď vidím tvoje recepty, ja len slinky mi tečú, lebo fakt výborné, ako aj tie kolače, aj to všetko. A naozaj, však aj tieto halušky robím vlastne podľa teba. To som rada. Inak to je najlepší pocit presne, keď niekto povie, že niečo vyskúšal a že mu to chutilo. To je možno ešte lepšie, ako keď si to ja sama pripravím, poviem si, že to je dobré, ale keď to chutí aj ostatným, tak to je presne ten najlepší pocit potom. Takže tým pádom môžeme dať bokom tieto jablčka robiť Kľudne. a môžeme začať tie halušky. Áno. Dobre. Doškvartam tie škvárky. Nie, fakt, akože písali mi ľudia koľkokrát, že si mysleli, že to sú škvárky na tých haluškách. No, že fakt sa to tak podobá. Ale reálne, keď si zoberieme, že napríklad v Amerike si robia častokrát presne takú tú kombináciu tie donuty, ktoré obalia v nejakej glazúre, javorový sirup a navrch dajú taký ten plátok opečenej slaniny. No, Alebo aj Livanci si tak robia. Alebo však naše slovenské robia oškvárky so slivkovým džemom. Ale tak môže byť, lebo však ono vlastne všelijaké máš kombinácie. Ale to som videla, to by som akože vyskúšala, že robia tak donuty, ale videla som aj tak, že na Livancoch si to dávajú. Čiže aby sa nám to neprekotilo, vieš, lebo potom na to tam bude jedna veľká haluška. No, ide to. Jo, už sa teším. Ja keď robím na slano, tak tam nechám trošku aj tej vody, aby sa presne tá brinza potom, alebo syrokrém s tým tak pekne spojili a spraviť to takú omáčku skôr. Že to nie je také suché, vieš, lebo však brinza je dosť taká tukšia. Ale keď tam dáš trošku aj tej vody, tak je to super. Aj tuto si myslím, že to vôbec nebude vadiť, ešte keď sa tam dá trošku masla. Aj mák, maslo, jasno, to bude super. Aby to nebolo úplne že suché. Akože trošku sa to scedí takto, ale
tá voda tam vždycky ešte zohra nejakú úlohu. A inak som si všimla, že si vyberala Max chladničky. Áno. A to má nejaký význam? To má význam taký, že pokiaľ niekto má veľké balenie máku mletého a nechce, aby mu zhorkol, tak v chladničke nezhorkne. Vážne? Že keď sa dá pekne uzavrieť, dá sa do chladničky, tak nezhorkne. Môžeme dať ešte trošku masla, určite, ak ti to Tu tam od tej škorice. Hej, môžeš kľudne. Dobre. A neviem ako ty, ale ja mám teda rada veľa masla. A veľa maku. A veľa škorice. Ale aj veľa cukru. Ale tak zase jasno, to si každý môže úplne pripraviť podľa seba. Kľudne ja si myslím, že tam sa dá s tým pekne vyhrať. Dá sa tam dať kľudne cukor podľa chuti, čiže erytritol, xylitol, kľudne aj medík som skúšala, ten je tiež super. Nelepí to, hej? Cukor. Nie, to sa ti práve, že v tom roztopí, kým to máš ešte ako keby také, že horúce, tak sa ti pekne, vieš, aj ten medík ti zredne trošku. A kľudne to môžeš keď tak skombinovať, že trošku medu a trošku cukru. To je také individuálne. Dobre, môžeš dať aj mák. Dobre. No ja myslím, že aj celý kľudne, že? A daj. Tak nie, Vyskúšame, tak začneme trošku iba. Troškou. A môžeš aj ten cukor mi tu dať. Počkaj, teraz som ti zasunula výhľad. Počkaj. Však to môžeme postupne ochutnávať a prípadne dať viacej a viacej. Ale toho maku by som tam ešte pridala. Môžeš. To keď sa stretnú dve milovničky maku a škorice, tak to nikdy nie je dosť. Škoricu ešte zvládnem, ale ten mak to ja milujem. Inak presne vlastne vďaka tej vode, ktorú sme tam nechali, budú také vláčnejšie, že nebudú úplne vysušené. Lebo potom by sme tam zase pridávali veľa masla a potom by to zase malo nejaké tie kalórie navyše, takže kľudne tam trošku tej vody môže zostať. A mak má veľa vápnika, takže kto potrebujete doplniť vápnik, môžete si dať veľa maku. A ešte keď ku tomu dáte aj mliečko. A tým, že sme zvolili erytritol, tak má to aj menej kalórií. Oveľa menej, ako keby sme tam dali klasický cukor. Ňam. Výborné. Ako šulance s makom. Hej. Také od babičky. Alebo na kolibe. No vyzerajú super tie jablčka. Jo. Akože fakt. Ale ešte ako to aj vonia. Na začiatku to vyzeralo tak šeliak, ja nebudem si klamať. Ale ono sa to potom pekne roztopí, ten cukor. Aj tá škorica sa to tak pekne dá dokopy. A už keď to vidím a cítim, tak už by som to všetko naraz zjedla. Nevyzerá to ako škvárky. Vyzerá to... Inak ešte kľudne by tam mohla ísť navrh nejaká meta. Že myslím si, že tento recept vyšiel skvelo. Už sa teším, keď ho ochutnáme. Ďakujem, Lucka, že si prišla, že si prijala pozvanie. Na malinko. A ja ďakujem. Ďakujem ešte raz. A ak sa vám toto video páčilo, budeme rádi, keď nám dáte like, odber, zdieľanie. Tak pustíme sa do toho. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ňam. Potom sa ale neusmievaj. Nechceme mať makový úsmev. Ale je to fakt fantastická, zaujímavá kombinácia. Ňam. Je to výborné. Ono tým, že sme tam použili špaldovú múku a nízkotučný tvaroh, tak to má oveľa viac bielkovín, vlákniny, vitamínov, minerálov. Takisto má to menej kalórií, pretože sme tam dali namiesto klasického cukru erytritol, čiže ten má fakt, že minimum kalórií. A celkovo táto kombinácia, keď máte fakt chuť na niečo sladké, tak sa nemusíte bať, že ste zrešili, lebo toto je fantastické, nízkokalorické, plné vápnika, bielkovín, proste mňam. Dobre, už nie rozprávaj, už papaj.